Zdravím ľudia, dneska je krásny zimný deň, je druhá adventná nedeľa. No a nazbierala som plno otázok od vás, ľudí, ktorí mi píšete, voláte, rozprávam sa s vami a hlavná téma, ktorá rezonuje, je zvláštne, nehospodárne, svojvoľné, rozšafné narábanie s našimi zdrojmi, tzv. Verejnými financiami. Takým vzorovým príkladom je, ale v takom malom množstve rozhadzovania je pán Sulík, najlepší ekonóm v galaxii, kde štát je zlý vlastník. Neviem si predstaviť, keby bol on vlastníkom, ako by to dopadlo. Že teda prišiel do krčmy alebo do baru a povedal: môžete ho vypiť, platím ja. No, teda nie ja, ale daňoví poplatníci. Janka Ciganíková, predsednička. Potom ešte tam nemeckých Kardashianov, to sú Gajzenovci. Oni samozrejme nič nerozumejú, tak si tieskajú sami sebe. Musíte sa aufstehen. Teraz ideme k tým vážnym veciam. Má dnes dosť ťažkú úlohu. Dnes treba vypiť bar. No a toto je tá téma, ktorá ľudí zaujíma. To je len taký vzorový príklad alebo špička ľadovca. A ja ako právnik, ja ako volič, ja ako štát sa pýtam našich zástupcov, našej exekutívy, čo je vláda, pýtam sa justície, pýtam sa prokurátorov, čo takto konať ex ofo, ak niekto v priamom úmysle nehospodárne, doslova poruší povinnosti pri správe cudzieho majetku, lebo ten bar nebol majetkom pána Sulíka. Keby bol jeho majetkom, neverím, že by takto rozhadzoval tie zdroje. Takže ja by som tak povedala, otázka všeobecná, akým spôsobom by sme mali konať. To, že poslanci sa uznesli na tom, že by to mal on zaplatiť. Ja sa pýtam, keby bežný občan vbehol do baru a povedal, že ľudia pijete na účet daňových poplatníkov, ako by to dopadlo? A toto je presne ten príklad. Takže ja by som tak povedala, že teraz by mal konať pán Žilinka ex ofo, prokuratúra ex ofo, a poslanci by mali rozhodnúť, či zo strany pána Sulíka nedošlo k trestnému konaniu a mali by rozhodnúť o tom, že by mal byť zbavený tej poslaneckej imunity a v tejto veci by sa malo konať tak, ako by sa konať malo.